Na programe radiotelevízie Stará Pazova následujú krátke správy. Prezident Srbska Aleksandar Vučić a izraelský prezident Isaac Herzog sa v dnešnom telefonickom rozhovore shodli, že by v rozvoji srbsko-izraelských vzťahov bolo treba do ohľadu brať aj historickú blízkosť dvoch národov, ktorá sa týka spoločného utrpenia počas druhej svetovej vojny. Vučić tiež počiarkol, že uznanie samostatného Kosova zo strany izraelského štátu bolo pre Srbsko sklamaním. Zároveň vyzdvihol, že si Srbsko praje zlepšiť bilaterálne vzťahy s novým vedením izraelského štátu. Minister vnútra Aleksandar Volin hovoril dnes v Atenách s gréckym ministrom pre ochranu občanov Michalisom Chrysochoidisom. Shodli sa, že v boji proti prírodným katastrofám treba regionálne posilniť kapacity s cieľom zachrániť nielen seba, ale aj pomôcť druhým. Keď Grécko zasiahol katastrofálny požiar, prezident Srbska v mene všetkých občanov vyjadril solidaritu a zároveň prikázal ministerstvu vnútra, aby svoje kapacity ponúklo gréckemu národu, vysvetlil minister Volin. V Belehrade sa 4. a 5. októbra uskutoční doteraz najväčšie hospodárske fórum Srbska a Ruska v organizácii vlády Srbska, Hospodárskej komory Srbska a Ruského exportného centra. Avizoval to minister poverený inováciami a technologickým rozvojom Nenad Popovič. Na tomto fóre by sa podľa predbežných plánov malo zúčastniť viac ako 100 spoločností z Ruskej federácie. Ide o najsilnejšie ruské podniky z oblasti infraštruktúry, energetiky, poľnohospodársko-potravinárskeho úseku či informačných technológií. Svoju účasť avizovali aj ruské banky, vyhlásil minister Popovič, ktorý je aj predsedom medzivládneho výboru pre spolupráce Srbska a Ruska. Rozhodnutím vlády Srbska je umožnené bezplatné očkovanie zahraničných turistov, ktorí sa nachádzajú v našej krajine ubytovaní v objektoch, ktoré sú zaregistrované v elektronickej aplikácii e-turisti. Ministerstvo obchodu, turizmu a telekomunikácií zverejnilo, že očkovanie bude zdarma a konať sa bude v každý piatok, sobotu a nedeľu v hale číslo 11 na Belehradskom veľtrhu. Záujemcom o očkovanie sú momentálne k dispozícii vakcíny výrobcov Pfizer, AstraZeneca a Sinopharm. Pritom zahraniční turisti sa nemôžu prihlásiť na očkovanie sami, ale môžu tak urobiť prostredníctvom pohostinských objektov či hotelov alebo cestovných kancelárií. Keď sme spomínali očkovanie, tak pozrieme sa ešte na aktuálne údaje zo stránky COVID-19.rs. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 11 411 ľudí, z nich 792 malo pozitívne výsledky. Hospitalizovaných v celej krajine je aktuálne 733 pacientov, z nich 17 sú napojení na respirátory. Bohužiaľ, za posledný deň traja pacienti s diagnózou koronavírus zomreli. V Starej Pazove dnes traja pozitívni. Dávame vám do pozornosti program detského kultúrneho leta. Zajtra a v piatok je pre najmenších divákov pripravené predstavenie Zem hračiek a harmonogram vystúpení je nasledovný. Zajtra o 18. hodine si túto hru môžu pozrieť najmenší v Starých Bánovciach, potom o 20. bude rovnaké predstavenie v Novej Pazove. V piatok o 18. hodine v Surduku, o 20. hodine v Starej Pazove pred divadlom. Vstup je voľný a organizátorom je Stredisko kultúry Stará Pazova. Jedna výzva zo strany Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, ktorá je otvorená do 16. septembra. Národnostná rada spolu s Ústavom pre Slovákov žijúcich v zahraničí vyhlasujú súťaž pre dospelých autorov, ktorí majú chuť a nadanie, aby vymysleli a napísali slovenskú divadelnú predlohu pre dospelých aj pre deti. Do súťaže sa môžu zapojiť všetci autori od 18 rokov z územia Srbskej republiky. Jeden autor do súťaže môže poslať maximálne dva divadelné texty, ktoré vyhodnotí odborná porota. Keďže ide o anonymný charakter, podpísať sa treba len heslom a v zalepenej obálke treba doložiť kontaktné údaje na autora. Pre zaujímavosť ešte perlička z kalendára medzinárodných dní. 10. augusta si pripomíname záhaľčivý deň alebo deň leňošenia. Je určený na pokojné nič nerobenie, ktoré je určitým spôsobom trávenia voľného času. Avšak človek nevydrží leňošiť dlho. Psychika bez podnetov a činnosti začne počase protestovať, nudu nahradí otrávenosť, až nakoniec v človeku vznikne potreba niečo urobiť. Preto treba leňošenie striedať s aktivitou. Ak ste už dnes urobili dosť toho, teraz je ten správny čas vypnúť a leňošiť.
Dnes o 21. hodine pred zhromaždením mesta Belehrad bude slávnostné privítanie našich olympionikov. Kvôli tomu, že srbskí športovci priniesli domov rekordný počet medailí, Brankov most, most na Ade, Palác Albánska a Fontána na Slávii budú 3 dni osvietené farbami srbskej vlajky. Naša krajina na olympijských hrách v Tokiu získala 9 medailí, 3 zlaté, 1 striebornú a 5 bronzových. Pred slávnostným uvítaním našich olympionikov, držiteľov medailí a členov ich odborných štábov prijme prezident Alexander Vučić. V stredu podobné počasie ako dnes, sucho, jasno, slnečno bude po celý deň. Bude horúco, minimálna teplota 22 a maximálna až 37 stupňov. Pritom slabúčky vietor s premenlivým smerom. Slnečné počasie nás čaká aj počas následujúcich dní. A ešte zablahoželáme kmeninám. Dnes je v kalendári meno Vavrinec, zajtra oslavujú Jasna a Ľubomíra. Všetko najlepšie. Končia sa správy v slovenskom jazyku pre utorok 10. august. Majte sa pekne.